Projekt R-Tritia uvádza. Krajina Tritia. Univerzita Cambridge. 12. február 2340. Profesor zoológie Carl Darwin a profesor antropológie Charles Linné ohlásili svoj veľkolepý objav. Vedecký svet na napriek nadšeniu objaviteľov spočiatku reagoval veľmi vlažne. Zdalo sa nemožné, ba až smiešné, aby aj dnes, v prvej polovici 24. storočia, došlo k takému zásadnému a prelomovému objavu v ľudských dejinách. Zvlášť ak profesori za miesto svojho objavu neoznačili posledné neprebádané oblasti amazonskej púšte, niekdajšieho pralesa a ani rozľahlé antarktické lesy. Ale miesto, kde by objav nových druhov čakal naozaj málo kto. Stred Európy. Miesto, ktoré v posledných storočiach poskytovalo už len málo možností na objavy v oblasti zoológie a antropológie. Opak sa však ukázal byť pravdou. Profesori dôkladne zmapovali celú oblasť, ktorej hranice sú prakticky totožné s hranicami krajiny Tritia. Tu tvoria bývalé pohraničné územia pôvodných štátov Poľska, Česka a Slovenska. Miestni obyvatelia boli v minulosti sústredení najmä v okolí miest Rybník, Opole, Ostrava, Opava a Žilina. Táto oblasť je už skoro 200 rokov známa vysokým znečistením ovzdušia, pôdy aj vôd. Práve tu, priamo v srdci starého kontinentu, ktorý sa stal za posledných 200 rokov z veľkej časti neobývateľný, mimo akejkoľvek pozornosti vedeckého sveta a pod rúškom izolácie, ukázala evolúcia svoju nenapodobiteľnú jedinečnosť. Už pri svojej prvej výprave do oblasti identifikovali profesori niekoľko živočíšnych druhov, ktoré spočiatku sami považovali len za mutácie. Príkladom je miestna rasa kravy, ktorá profesorov zaujala špeciálnym orgánom na dýchanie znečisteného vzduchu. Druh preto nazvali Bos fumus, krava dymová. Pozornosť vedcov si získala i miestna žaba šteľade ropuchovitých. Pomenovali ju rané karbo, žaba uhľová. Vďaka jej jedinečnej vlastnosti získavať potravu špecifickým procesom lúhovania uhlia. V oboch prípadoch výskum potvrdil, že ide o endemity, vyskytujúce sa iba v oblasti Tritia. K najväčšiemu objavu ale došlo, ako to v dejinách veľakrát býva, náhodou. Zatiaľ, čo vedci v oblasti chodili s rúškami na tvárach, v noci spali s kyslíkovými prístrojmi, aj tak už po niekoľkých dňoch pociťovali značné dýchacie problémy. Miestnym obyvateľom však znečistenie nespôsobovalo žiadne ťažkosti. Zlom nastal po experimente profesora Darwina. Ten nahovoril miestneho dobrovoľníka na dýchanie pomocou kyslíkového prístroja. Pozorovaný subjekt takmer okamžite po nadýchnutí upadol do bezvedomia. Dodatočné testy preukázali, že organizmus dobrovoľníka vykazoval vysoké známky toxicity. Pokusov so zaujímavými výsledkami pribúdalo. Po konzultácii s medzinárodnými tímami odborníkov z rôznych vedeckých oblastí profesori skonštatovali. Miestni obyvatelia, dámy a páni, tvoria úplne nový ľudský druh. Homo tritius. Informácie a postavy v tomto dokumente sú vymyslené a nezodpovedajú realite. Aspoň zatiaľ. Aj my všetci môžeme svojim prístupom k životnému prostrediu prispieť k tomu, aby sme v budúcnosti nežili v krajine Tritia. Kvalita ovzdušia je v rukách každého z nás. Choďme viac peši. Spríjemňujme si deň jazdou na bicykli. Nechajme auto v garáži a využívajme verejnú dopravu. Nespaľujme odpadky a vykurujme dobre vyschnutým palivom v moderných kotloch. Naše pľúca nám za to poďakujú. Projekt R-Tritia je podporený programom Interreg Central Europe, financovaným Európskym fondom regionálneho rozvoja.